30. júna 2019. Hora Shortov, Severná Karolína. Austin Howell sa sám pohybuje po stene útesu. Žiadne lano, žiadny úves, len ruky zaprášené magnéziom a 11 rokov skúseností, počas ktorých presne vie, čo jeho telo dokáže na takejto stene. Túto konkrétnu cestu riezol toľkokrát, že jeho ruky nachádzajú chyty skôr, než ich uvidia jeho oči. 24 metrov nad zemou previsnutá skala. Ranné slnko ohrieva južnú stranu kameňa. Urobí ešte jeden pohyb a zakričí. Nie! To, co sa stalo v desivých posledných minútach Austina Howella. Vítajte v Extreme. Austin Howell nebol ľahkovážny človek. Mal svoj postup pred každým sólom. Ustúpil zo steny uprostred lezenia, keď sa mu niečo nezdalo. Túto konkrétnu časť hory Shortov preliezol bez lana a istenia viackrát, než väčšina lescov za rok použije lano. Napriek tomu spadol. A dôvod, prečo spadol, je ten istý, prečo sa raketoplán Challenger rozpadol 73 sekúnd po štarte. Rovnaká psychológia, iné dôsledky. Alebo aspoň tak sa to zdalo. Aby ste to však pochopili, musíte najprv pochopiť, aký muž bol na tej stene. Na začiatku chodníka Shortov Mountain v divočine Linville Gorge v národnom lese Píska, okres Berg, Severná Karolína. Plánom na ten deň bolo fotografovanie, pri ktorom fotograf menom Ben Wu fotil, zatiaľ čo Austin liezol solo na niekoľkých trasách, s ktorými bol už veľmi dobre oboznámený. V športe, ktorý tradične oceňuje tichú pokoru, môže fotografovanie znieť prehnane. Ale tí, ktorí Austina poznali, neboli vôbec prekvapení. Austin Howell nelezol len preto, aby liezol. Liezol preto, aby sa cítil nažive. Robilo to s ním niečo, čo nedokázalo nič iné. A toto vzrušenie ovplyvnilo jeho jedinečný štýl lezenia. Po živote plnom bojov vedel, že chce všetko zdokumentovať. Možno časť z neho vedela, že jeho čas na tejto zemi je obmedzený a Ben bol tam, aby pomohol. Zdvihol kameru a začal natáčať Austina, ktorý bezchybne liezol po sérii náročných ciest bez lana alebo postroja. Už v polovici dopoludňa bolo natáčanie hotové. Ben si prehodil tašku cez plece, rozlúčil sa a vyrazil späť. Ale Austin ešte neskončil. Prešiel k určitej časti útesu, ktorú lesci poznajú ako Tilted World. Skala tam vyčnieva smerom von, previsnutá nad zemou pod ňou, takže lezec už nemôže stať na nohách. Udržať sa na tejto stene je vyčerpávajúca fyzická hádanka, ktorá si vyžaduje obrovské spevnenie stredu tela a úplné spoliehanie sa na šľachy v prstoch, ktoré nesú celú váhu tela. Priestor na chybu je nulový. Ale ako ráno postupovalo, Austin sa odlepil od zeme bez lana a začal jesť touto cestou. Pre bežného pozorovateľa môže pôsobiť, že sa Austin po celom dopoludní lezenia púšťa do takejto cesty z arogancie, ako kaskadér, ktorý naháňa zbytočné vzrušenie. Ale Austin nehľadal adrenalínový zážitok. Išlo o to, prečím utekal. Vieš, Austin bol dieťa, ktoré formovala nestabilita dávno predtým, než sa vôbec dotkol skaly. Narodil sa vo Friendswoode v Texase v roku 1987 a jeho rodičia sa rozviedli, keď mal len 4 roky. Vyrastal tak, že príliš skoro v živote pendloval medzi dvoma domácnosťami. V roku 2006 vošiel do lezeckej haly ako 19-ročný prvák elektrotechniky na univerzite v Houstone a niečo na tej lezeckej stene ho chytilo spôsobom, akým len málo ktoré veci chytia mladého muža a už ho nepustia. Ale o 2 roky neskôr, v roku 2008, sa to všetko takmer skončilo. Počas tréningového lezenia v tej istej lezeckej hale spadol z výšky 10 metrov priamo na betónovú podlahu kvôli chybe osoby, ktorá držala jeho istiace lano. Náraz mu zlomil chrbát a rozdrvil chodidla, ale najhoršie zranenia boli neviditeľné. Pád mu spôsobil krvácanie do mozgu. A keď mozog utrpí takú fyzickú traumu, nie vždy sa správne zahojí. Austin už od tínedžerských čias viedol tiché boje s depresiou. Ako sa jeho polámané kosti pomaly hojili, to poranenie hlavy znásobilo jeho vnútorné boje do vážneho, dusivého stavu, ktorého sa nedokázal zbaviť. Jeho vlastná myseľ sa stala nepriateľským miestom. Začal trpieť panickými záchvatmi a nočnými morami, už len z toho, že sedel nehybne. Najdesivejšie chvíle jeho života boli tie, keď len sedel sám a bojoval s vlastným mozgom, ktorý ho chcel zničiť. V jednom momente sa dokonca rozhodol, že to ukončí
Vyliezol na strechu 10-poschodovej budovy v Houstone a postavil sa na okraj. Plakal tak silno a bol úplne zdrvený, že to jednoducho nedokázal dokončiť a zišiel späť dole. Tak blízko k tomu bol. Ale potom Austin urobil niečo zvláštne. Vrátil sa tam, kde to všetko začalo. Vrátil sa k lezeniu. Možno by to uzavrel? Neviem. Práve tam úplná náhoda zmenila smer jeho života. Raz v roku 2009 Austin liezol 12-metrovú cestu v Texase s názvom Texas Crude. Mal na sebe sedák a niesol si istiaci materiál. Ale bol taký rozptýlený rozhovorom s kamarátmi na zemi, že jednoducho zabudol počas lezenia istenie zakladať do steny. Keď sa dostal na vrchol, pozrel sa dole a uvedomil si, že sa ani raz nepripol do istenia. Úplnou náhodou, bez akéhokoľvek plánovania, prelezol celú cestu bez lana a istenia. Ale nebezpečenstvo nebolo to, čo ho zasiahlo. To, čo ho zasiahlo, bolo ticho. V momente, keď bol na tom múre bez záchrannej siete, dusivý hluk v jeho hlave jednoducho ustal. Nechcem tým povedať, že každý, kto má traumatické poranenie mozgu, panické ataky alebo nočné mory, by mal urobiť to isté, ale hovorím, že toto bol spôsob, akým sa Austin rozhodol s tým vyrovnať. Nebezpečenstvo bolo jeho zvoleným únikom z reality. Tu je, čo v skutočnosti znamená free solo lezenie, pretože tento pojem sa na internete často používa voľne. Free solo lezenie znamená liesť bez lana, bez úväzu, bez akejkoľvek ochrany. Ak spadnete z výšky, 6 metrov zlomíte si nohy. Ak spadnete z výšky, 24 metrov zomriete. Žiadne vybavenie vás nezachráni. Neexistuje žiadny záložný systém. Jediné, čo vás delí od zeme, je to, ako dobre ste sa pripravili. A ako táto príprava obstojí, keď vám sklzne noha na niečom, na čo ste vstúpili prvýkrát alebo už 40 krát predtým. Väčšina vážnych horolezcov sa k tomu ani nepriblíži. Austin Howell si na tom postavil celú svoju identitu. Lano už nebolo bezpečnostnou sieťou, ale prekážkou medzi ním a jeho liekom. Prijal spôsob myslenia svojho idolu, legendárneho sololezca Michaela Reardona, ktorý slávne povedal: solo lezenie je životná túžba. Austin tomu veril až do špiku kosti a túto radikálnu terapiu dotiahol až na úplný limit. Ukazuje sa, že keď visíte na útesu len za končeky prstov, váš mozog si nemôže dovoliť premýšľať alebo byť smutný. Váš mozog sa sústredí na jednu vec – udržať vás nažive. Gravitácia si vyžaduje absolútne sústredenie. Nie je tam žiadna depresia, žiadna eufória, len ďalší pohyb chyt, na ktorom visíte, nohy, ktoré používate na udržanie rovnováhy a napätie v jadre, ktoré to všetko drží pokope. Alebo aspoň takto to bolo z jeho pohľadu. Našiel mentálne ticho, po ktorom vždy túžil, vo vzrušení zo solo lezenia bez lana. Aj ty si to trochu pocítil, možno ide na útesoch? Možno to bolo, keď si sa tlačil až na hranicu absolútneho zlyhania pri ťažkom zdvihu, alebo hodina pod kapotou motora, keď všetko ostatné jednoducho prestalo existovať. Ten stav, keď hluk úplne zmizne. Počas nasledujúceho 10-ročia Austin vytvoril jeden z najneobvyklejších a najplodnejších rekordov solo lezení bez lana v americkej histórii, pričom liezol v rozsahu, ktorý bol takmer neuveriteľný. Roky bol jeho domovom pick-up Nissan Frontier, ktorý nazýval svojim korporátnym tuláckým vozidlom. Všetko, čo potreboval, sa zmestilo do zadnej časti jeho auta. Mal spacák, vybavenie na prácu na lane, vrecko s magnéziom, lezecké topánky a fľašu drahej whisky, ktorú si dovolil otvoriť len vtedy, keď urobil niečo, čo ešte nikdy predtým neurobil. Pretože každé úsilie o prekonanie samého seba, zrušujúcejší a nebezpečnejší pokus, pre neho znamenalo pokojnejšiu myseľ, menej hluku v hlave. Jazdil tým nákladným autom po juhovýchode, celý týždeň pracoval ako lanový technik a cez víkendy liezol. Ale Austin bol plným rozporov. Na jednej strane nebral voľné solo na ľahkú váhu. Pred každým ťažkým solom strávil hodiny prípravou na všetko. Tvár skaly, svoj fyzický stav, počasie. Trasy si dôkladne nacvičoval na lane a dokonca sa počas lozenia stiahol späť, keď sa mu niečo nezdalo. Ale keď mal na trase absolútnu istotu, ten opatrný plánovač zmizol a prevzal ho nevyspytateľný showman. V tie dni liezol s úplne rozviazanými topánkami. Niekedy visel na stene len za jednu ruku a ležiarne držal mobil, aby natočil hĺbku pod sebou. A inokedy visel dolu hlavou s nohami a lítkami medzi dvoma veľkými kameňmi nahore. Ale jedným z jeho najdiskutovanejších kúskov bolo, keď liezol úplne bez ničoho
a myslím tým doslova nič. V apríli 2015 sa na internete objavilo video. Zdá sa, že ide o náhodného turistu, ktorý narazil na nahého muža na skalnej stene. Turista rýchlo vytiahne svoj telefón, aby to natočil. Hlas mimo kamery hovorí: čo to do čerta, ten chlap je šialený. Lezie túto cestu sám, nahý a bez lana. Je mimo rozumu. Bol to Austin Howell. Liezol sám bez lana trojdĺžkovú cestu na hore Shortov. Nemal na sebe vôbec nič okrem sivej bekovky. Nazval to skutočne prirodzeným prvovýstupom, v doslovnom zmysle slova. Epic TV to zverejnila. MTVčka v relácii Ridiculousness to odvysielala. Austin Howell sa stal v celom lezeckom svete známym ako nahý solo lezec. Aj keď muž vo videu znel veľmi prekvapene, novinár Matt Somet z časopisu Outside povedal niečo iné. Keď Austin uviedol Lohana Leesena v titulku ako kameramana, uľahčil Mattovi, aby ho vypátral a opýtal sa ho na to. A toto je to, čo Matt povedal, že mu Austin povedal. Povedal, že by bolo super, keby som sa tváril ako nejaký turista, povedal Austin. Len povedz niečo bláznivé, predstieraj, že si na to náhodou narazil, vytiahol si mobil a začal nahrávať. Keď sa zábery jeho nahého lezenia stali virálnymi, ľudia boli nahnevaní. Pre väčšinu ľudí bolo lezenie vážnym športom, ktorý si vyžadoval rešpekt a bezpečnostné vybavenie. Pre nich bol Austin len ďalším arogantným narcistom, ktorý bral nebezpečné prostredie na ľahkú váhu, len kvôli internetovej popularite. Netušili, že tento muž využíval extrémne vystavenie nebezpečenstvu na boj s traumatickým poranením mozgu. Austin sa o ich názory vôbec nestaral. Dokonca využil verejné pobúrenie na propagáciu vlastného podcastu. Pretože keď sa vás vaša vlastná myseľ snaží zabiť, názory cudzích ľudí na internete sú pre vás úplne bezvýznamné. Robil podcasty a príspevky na sociálnych sieťach, v ktorých propagoval svoje výstupy. Jeho imidž bol odvážny, smelý a svoje výstupy propagoval úplne bez ostychu. Jedna bývalá priateľka povedala novinárovi Mattovi Sometovi: bol taký skromný, ale pritom sa neustále propagoval. Hovorila som mu, nech si dá pauzu, nech sa upokojí. Všetci ten príbeh poznáme. Ale on bol z toho stále taký nadšený. Myslím si, že to jednoducho nedokázal v sebe udržať. Lezecká komunita nevedela, čo si o ňom má myslieť. Myslím, čo si máte myslieť o mužovi, ktorý sa počas solo výstupu uprostred steny stiahne, lebo jeden pohyb mu nesedí a potom sa otočí a vylezie na nebezpečný útes úplne nahý len kvôli internetu. Ale vrnúť sa do nebezpečenstva po hlave so sebou prináša skrytú hroznú cenu. 10. mája 2015 bol Austin na El Capitane v Yosemitskom národnom parku v Kalifornii so skupinou priateľov. Boli na ceste zvanej The Nose, keď sa to stalo znova. Plánoval je s voľným solo štýlom, ale stena bola mokrá, takže musel použiť výstroj a lana. Do skaly umiestnil pomôcky na technické lezenie a zaťažil ju vlastným telom, aby sa posúval nahor, namiesto toho, aby používal ruky a nohy na chyty. Bol dobre istený. Pokračoval v lezení, až kým vo výške 6 metrov nad zemou jeden kus pomôcky na technické lezenie vytiahla jeho váha priamo zo steny. Potom pravdepodobne ešte jeden, potom hlavou narazil do rímsy. Pád mu spôsobil zlomeninu lebky a zápestia a rozdrvil 5 krčných stavcov. To, čo rentgeny neukázali, bolo, čo náraz urobil s jeho vnútorným uchom. Prebudil sa na iske, bez sluchu v ľavom uchu a s úplne zničeným zmyslom pre rovnováhu. Za každým, keď zavrel oči, svet sa točil, ako by ho niečo znútra triaslo. Strávil 2 dni na jednotke intenzívnej starostlivosti a takmer týždeň potom ležal na nemocničnom lôžku. Povedal: za každým, keď som zavrel oči, bolo to, ako by ma hodili do jedného z tých miešačov na farby v Home Depot. Ale, podobne ako Steve McQueen, ktorý plánoval útek z tábora pre vojnových zajacov, asi tušíte, čo Austin urobil ďalej, asi 10 alebo 12 týždňov po začiatku liečenia sa rozhodol, že už nebude viac čakať. Doslova si sám odrezal sadry, strhol si krčný golier a presťahoval sa k otcovi do Mississippi. Tam trénoval ako šialenec. Každý jeden deň znovu budoval svoje telo, kosť po kosti, šlachu po šlache, so sústredenou agresivitou človeka, ktorý si zo svojej posadnutosti urobil životnú cestu. A Austinovou posadnutosťou bolo lezenie. Tam bola jeho záchranné lano. Do apríla 2016 nebol Austin len späť na skalách, ale liezol aj na miestach s ešte väčšou expozíciou než predtým, ako mu rozdrvil lebku. Niečo sa zmenilo. Všimli si to aj priatelia. Tréning mal inú kvalitu.
Začal je solo bezla na obťažnostiach, pri ktorých sa aj skúsení lezci s lanom cítili nepríjemne už len pri pohľade. Začal všetko dokumentovať. Solo výstupy, proces, filozofiu. Na Instagrame, na svojom blogu, v podcaste, ktorý nazval The Process so sloganom Život je od prírody nebezpečný šport. Neskôr v tom istom roku dokázal fyzický výkon, ktorý úplne popieral logiku. V jeden deň v novembri 2016 vyliezol bez lana 15 rôznych ciest. To je viac ako míľa technickej zvislej skaly vylezenej bez lana. Udržať takú úroveň hyperostražitosti, držať sa steny len končekmi prstov a pritom zvládať extrémnu svalovú únavu celý deň je takmer nadľudské. Oficiálne dokázal, že lekári sa mýlili. Bol späť na absolútnom vrchole športu. Mal všetko úplne pod kontrolou. Alebo si to aspoň myslel. Ide o toto. Každý mesiac robím jedno video len pre Patreon. Varovania tam boli. Nikde inde to neuvidíte. Ak je to váš štýl, odkazy sú v popise. Do roku 2019 vyliezol bez lana viac ako 19 rôznych ciest, obťažnosti 5, 12 a to celkovo 37 krát. Aby ste si to vedeli predstaviť, cesta obťažnosti 5-12 je lezenie, kde chyty môžu byť veľké ako 10-centová minca. Pozície vás môžu preklopiť dozadu od steny a aj lezec s lanom ističom pod sebou a rokmi tvrdého tréningu bude pri prvom pokuse pokorený. Austin liezol takéto cesty bez ničoho medzi sebou a zemou. Počet ľudí na svete, ktorí solo lezú v takom objeme a obťažnosti, aké zvládal on, by sa pravdepodobne dal spočítať na prstoch jednej ruky. Keď ho ľudia nazývali bláznom za to, že lezie bez lana, mal na to priamu odpoveď. Prepáčte, ale nedovolím, aby mi to vzalo veci v živote, ktoré mi prinášajú radosť. Čo nás privádza späť k 11:30 do poludnia v nedeľu 30. júna 2019. Predpokladám, že podľa tejto logiky dáva zmysel, že po pózovaní pre Benovú kameru a keď Ben odišiel, Austin si jednoducho chcel dopriať rýchlu dávku radosti, len pre seba. Bol 24 metrov nad zemou bez lana. To je asi výška trojposchodovej budovy na ceste, ktorú poznal ako vlastnú dlaň. Túto konkrétnu časť vrchu Short of Mountain liezol toľkokrát, že jeho ruky pravdepodobne našli chyty skôr, ako ich uvideli jeho oči. Bol blízko vrcholu, ale táto konkrétna stena nejde len hore. Vykláňa sa nad zem, takže lezec musí každú sekundu bojovať s vlastnou váhou. Bolo 11:30 do poludnia a neskoré júnové slnko priamo žiarilo na južne orientovaný kameň. Skala sa ohrievala, úchyty boli klzké a guma na jeho topánkach bola vystavená svojmu absolútnemu fyzickému limitu. Ale práve takéto detaily Austina poháňali vpred. Tieto premenné boli tie, ktoré mal jeho predletový proces sledovať. V tom momente bol Austin v najstrmšej časti previsu. Oboma rukami sa držal skaly a telom bol pritlačený k stene. Postupoval k vrcholu. S vycibrenou efektivitou muža, ktorý sa tomuto konkrétnemu druhu lezenia venoval už viac ako 10 rokov. Austin spravil veľký pohyb doľava, natiahol sa cez stenu k úchytu. Jeho ruky sa dotkli úchytu. Obe ruky pevne držia na skale. A potom mu noha sklzla zo steny. Na zvislej stene by vás to mohlo stať odreninu a chvíľu zápasenia. Na previsnutej stene je vaša telesná hmotnosť už ťahaná od skaly. V momente, keď vaša noha stratí oporu, ten ťah rozhodne o všetkom. Gravitácia vám nedáva žiadnu šancu zabojovať. Jednoducho vyhráva. V momente, keď sa to stalo, zakričal nie. Potom spadol 24 metrov v úplnom tichu. Ako by sa nakoniec poddal kichu, ktoré tak dlho hľadal. Padal už tretí a posledný raz. V tom istom čase boli na blízku dvaja horolezci, menom Riley Collins a Jay Massey. To ráno prišli liesť cestu s názvom Dopey Duck. Tú istú cestu, ktorú Austin preslavil pre 4 rokmi v tom videu z roku 2015, na ktoré nikto nikdy celkom nezabudol. Zostupovali žľabom na druhej strane steny a pripravovali sa začať svoj vlastný výstup, keď Collins zdvihol zrak a uvidel, ako Austin padá. Riley stál ako prikovaný. Spracovával to, čo práve videl. Jeho partner Jay rýchlo pripravil zlaňovanie priamo na mieste a zostúpil stenou tak rýchlo, ako len mohol, kým sa nedostal k Austinovi, ktorý ležal na svahu pod previsom. Prvá vec, ktorú urobil, bolo stabilizovanie tela.
Potom skontrolovali puls a začali z KPR. Pokračoval v KPR, až kým na miesto nedorazila pohotovostná služba okresu Burke. Dorazili o 13:18, ale vtedy už bolo jednoducho príliš neskoro. Austin Andrew Havel bol vyhlásený za mŕtvého približne o 13:30 popoludní. Mal len 31 rokov, bol to mladý muž, čeliac nevyhnutnému. Ako teda môže takýto skúsený muž zomrieť na tak dobre známej trase? Jednoduchá odpoveď je smola. Stačí jedno pošmyknutie nohy a jeden okamih nedokonalého dotyku na chyt, ktorý použil už desiatky krát. To sa môže stať komukoľvek, ale hlbšia odpoveď si vyžaduje, aby ste sa pozreli na to, ako Austin hodnotil svoj život. Vo svojom pick-upe mal drahú fľašu whisky. Táto fľaša mala jeden konkrétny účel. Austin si stanovil pravidlo, že si z tej fľaše odpije len vtedy, keď urobí niečo významnejšie než čokoľvek, čo doteraz urobil. Spočiatku si odpíjal pomerne často. Nová cesta, ťažší stupeň, dlhší deň na stene, viac výstupov za jeden deň. Ale ako roky plynuli, pribúdali skúsenosti a štandardy sa zvyšovali, takých chvíľ bolo čoraz menej. V praxi to znamenalo, že Austin Havel strávil roky robením vecí, ktoré by väčšinu lescov desili, a odchádzal z nich úplne v poriadku. Ak to urobíte dostatočne veľakrát, stane sa niečo nenápadné. Nie je to bezohľadnosť, nie je to arogancia, je to niečo tichšie a oveľa nebezpečnejšie ako tieto veci, pretože sa to k vám jednoducho prikradne. Existuje na to psychologický jav. Pravdepodobne si pamätáte to ráno v roku 1986, keď sa raketoplán Challenger rozpadol 73 sekúnd po štarte a zahynulo všetkých 7 ľudí na palube. Sociologičke menom Diane Vaughan trvalo 10 rokov výskumu a vyšetrovania, kým zistila, čo sa stalo. Nazvala to normalizácia odchýlky. Zistila, že inžinieri zaznamenali malé, ale zvládnutelné varovanie na okružkoch na predchádzajúcich letoch a za každým raketoplán aj tak odštartoval a bezpečne sa vrátil. A za každým, keď sa raketoplán bezpečne vrátil, problém s okružkami sa zdal byť o niečo menší problém. Nie preto, že by sa niečo zmenilo, ale preto, že sa nič nepokazilo. Ak to urobíte doskrát, varovanie prestane pôsobiť ako varovanie. Ich myseľ preklasifikoval tento varovný signál na bežný šum v pozadí. Austin mal 11 rokov, šumu v pozadí. 11 rokov odchádzal od stien, ktoré by zabili slabších lescov. Stena sa nestávala bezpečnejšou, len si na to zvykal. Rovnako ani lezenie na tej stene v Severnej Karolíne nebolo o nič menej nebezpečné. Austinovi to už tak neprišlo. Pred pár mesiacmi sa s ním jeho otec porozprával. Povedal: Synu, vieš čo sa stane, ak tom budeš pokračovať však? Austin odpovedal: Hej oci, premyslel som si to celé a som ochotný niesť dôsledky svojich činov. Austin Havel prijal dôsledky svojich rozhodnutí. Ale tento ďalší lezec bol metodicky na bezpečnosť posadnutý, legendárny lezec, ktorý prežil 30 rokov tým, že ovládol každé pravidlo v tomto športe. Jedného bežného popoludňa si všimol kritické varovné znamenie na svojom vybavení, ale povedal si, že to vydrží ešte jeden deň. Toto sa stalo potom.